Ahojte naši sledovatelia, máme tu nový prírastok do našej rodiny hrdavých pokladov. Malo by sa to jednať po jeden z prvých motorov Z25. Či je to ono alebo nie, to nechám na vás posúdiť, aby ste to posúdili a mohli by ste dať do komentárov nejaké príspevky, keď u vás niečo napadne. Je tu jeden z prvých filtrov olejových, ktorý není ani Janota, ale mal by byť nejaký predchodca. Tieto náliadky, čo sú tu, neviem, skúste posúdiť vy. Olejová nízka, náliatok na Z25 medzi prvými typmi, remenica jednovývodová. Čo sa jedná, túto na motore som našiel číslo 549 B4. Neviem, čo to znamená, či je to 549 kus, alebo nejaké iné značenie. Skúste napísať vy, čo si o tom myslíte. Ďalej, čo by sme tu tak podotkli, čo by tu mohlo byť iné. Dobre, tento zotrvačník je iný než klasické. Nie je ani hladký, má ozubenie, ale má urobený zápich do klinu. Možno je to nejaký prototyp stacionárneho motora, neviem. Píšte do komentárov, budem múdrejší, ak aj napíšete vy. Ďalej, čo tu je také zvláštne, je vlastne toto. Neviem, na čo to slúžilo, možno ten dekompresor sa púšťal od zadného stranu, jak bol ten stabilný motor alebo niečo iné. Máme tu náliatok, ktorý neviem, na čo slúžil, ale vždy som ten motor chcel mať, tak ho máme. Na čerpadle je vyrazené číslo 53 a 9758. Či je to originál alebo nie je to originál, to už dneska neposúdime. Iné ma tu nič nenapadá. Vývodová vodná pumpa je klasická, už Z25 s dvoma vývodmi. Ale blok motora, keď si tuto všimneme, túto dieru, tak bola pumpa s jedným vývodom, čo znamená, že bola menšia. Tu ešte musím zohnať, keď ju máte, ozvite sa, vy pomôžete zachrániť ďalší historický stroj. Tak a teraz ho pomalečky spustíme na paletu a budeme pokračovať vo videu za chvíľku, keď tam nájdeme ešte nejaké podrobnosti, ktoré by vás mohli zaujímať. Dobre, to je zatiaľ všetko. Takže, už je na palete. Máme tu pravostranný olejový dekel na pravej strane. Tie sa používajú na prvších typoch. A tuto vraj by mal byť niekde vyrazené číslo, ale tu je akurát tak odliatok 1336. A keď si tuto pozrieme, či tam niečo nájdeme, ale pochybujem, tak uvidíme, či tu je nejaké výrobné číslo alebo rok výroby. A tu veru nie je nič. Tak asi smerodajné bude tamto číslo z druhej strany. Ale tu to není. Tu je všetko špinavé. No, to je asi všetko dneska zatiaľ. Až budeme rozoberať. Tam nám brnká vonku druhý traktor. A takto bude asi vyzerať voľakedy aj tento. To je zatiaľ všetko.